Priatelia, stane sa to, na čo všetky ženy roky, rokúce čakali. Na Veľkú noc konečne neskončíme premoknuté do nitky. Úplne stačí, ak na veľkonočný pondelok si kýchnete a od oblievačky máte pokoj. Tak aspoň niečo pozitívne ten koronavírus priniesol. Vítajte pri dnešnom dieli relácie Týždeň v kocke. Tieto časy zmenili skoro všetko, na čo sme boli doposiaľ zvyknutí. Napríklad staré zlaté pravidlo drž sa ďalej od negatívnych ľudí sa zmenilo na také, že drž sa ďalej od tých pozitívnych. Aj preto bude tohtoročná Veľká noc pre nás nežnejšie pohlavie, o čo si krajšia. Návštevy či cestovanie za blízkymi by totiž počas týchto sviatkov mali byť ak nie zakázané, tak obmedzené. A milé dámy, viete, čo to znamená však? Že túto pieseň si dnes mokrá ako myš. Nám chlapi na veľkonočný pondelok spievať rozhodne nebudú. Litre vody od čibačov zostanú tento rok pekne vo svojich domovoch, studniach a vodovodných rúrach. Oblievačka tento rok by mohla vyzerať maximálne takto. Top modný kúsok na rok 2020 je teda oficiálne potvrdený, no a nie je to nič iné ako toto krásne rúško, model jar, leto, jeseň, zima, akejkoľvek farby. No a je dokonca úplne jedno, či si ho zakúpite, alebo vyrobíte sami. Hlavné je, že ním doma neutierate prach, ale že ho poriadne nosíte, čo sa aj prísne kontroluje. V piatok si zobrali na mušku zástupcovia mesta jedno z najznámejších sídlisiek na Slovensku, Luník 9. No a hádajte, ako táto kontrola dopadla. Na počudovanie takmer na výbornú. 99% občanov totiž malo rúška a dodržiavali aj ostatné nariadenia. No počkať, a to 1%? Tí sa asi riadia heslom Nemáme korunu, nemáme koronu. Posledné dni boli okrem slov koronavírus či rúška veľmi často skloňované aj výrazy ako blackout, lockdown či shutdown. Malo by ísť o prevenčné, drastické opatrenie vlády, no zdá sa, že sa s veľkou podporou nestretlo. Ani zo strany politikov, ani zo strany odborníkov. Jediný, kto uvažuje nad tým, že by Matovičov slovenský blackout podporil, je Kotleba s jeho kumpánmi. Vraj si to slovo hodili do prekladača a preložilo im to ako čierny von. S čím teda nemôžu nesúhlasiť? Otázne zostáva, aký bude ich postoj, keď sa dozvedia, že ide vlastne o vypnutie krajiny a nie o vyhnanie istého typu občanov. No už tento nevídaný Igorkov pokus je zatiaľ len v štádiu hypotéz. Veď takéto závažné rozhodnutie treba samozrejme veľmi dobre a poriadne zvážiť. Išlo by totiž naozaj o stav, kedy by fungovali viac menej len záchranné a zásobovacie zložky, ktoré by ľuďom dodávali stravu a ostatné potreby. Igor nás ale ubezpečil, že našiel odborníka, ktorý má s totálnym vypnutím bohaté skúsenosti. Všetko teda bude v poriadku úplnom. Priatelia, no ako sa hovorí na záver, to najlepšie. Už len trikrát vyjdete vonku a sú tu Vianoce. No a už len koľko, 6 krát sa vyspíte a je tu pre vás ďalší týždeň v kocke.